Ahojte, moje meno je Radim Vojtko a som predsedom Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica. Rozhodli sme sa, že vám budeme uverejňovať takéto krátke videá z nášho zákulisia, kde môžete vidieť, ako vidíme akciu z nášho pohľadu. A dnes máme akciu premietanie filmu Rýchlo a zbesilo 7 v našom kultúrnom dome. A premietať budeme cez dataprojektor. Toto premietanie začína asi tak za hodinu a 20 minút. Je za nejakú pol hodinu nakúpiť do obchodu niečo na pitie, bude to pravdepodobne kofola alebo niečo také. Budeme to nalievať do pohárov za symbolickú sumu, vlastne pol litra za 50 centov. A mám tu už aj DVDčko s dataprojektorom, aby ste mohli vidieť. Nie, z druhej strany. Film bude v českom dabingu, čo sme radi, pretože sme si mysleli, že to bude s anglickom dabingu so slovenskými titulkami. Nemusíte nič platiť na toto premietanie, pretože je to formou dobrovoľného vstupného. Akurát za čo môžete zaplatiť je, ak budete chcieť kofola je pol litra za 50 centov. Ja idem teraz do toho obchodu a ozvem sa vám asi z kultúrneho domu, kde budete vidieť aj ostatných členov a ako to vlastne všetko začína a prebieha z nášho pohľadu. Skoro som zabudol, zajtra organizujeme jednu z tých posledných akcií z tohto roka. Bude to opäť volejbalový turnaj, tentokrát to bude jesenný volejbalový turnaj, ktorý už organizujeme tretíkrát, bude to teda v sobotu 21. novembra. Máme 8 družstiev, mohlo byť ich aj viacej, len by sme to už časom nestíhali, takže na budúce, ak bude takýto istý záujem aj v roku 2016 už, tak určite zorganizujeme viacej, pretože volejbal je jedna z tých akcií, na ktorú ľudia chodia dosť často. Ahojte, nesli sme sa ozvať z kultúrneho domu, pretože už od 6 začali chodiť ľudia a my sme mali dosť veľa práce, takže sme nestihli absolútne nič. Ľudí bolo celkovo asi 115 sa mi zdá. 115. Je tu nakladý podpredseda, môžeš sa ukázať? Sem? Ahoj mami! Ahoj. Peniaze, ktoré sme vyzberali, budú použité tak ako aj minulé, tak aj teraz budú použité na najbližšie premietanie, teda na zaplatenie licencie, pretože tu musíme zaplatiť, aby sme mohli na bielo premietať, nie na čierno. A ešte som chcel pripomenúť, že zajtra máme volejbal, ktorý som už spomínal. Máme nakoniec 7 družstiev, ale aj tak sme radi, pretože je to celkom pekný počet. A vidíme sa na ďalšom premietaní a pri ďalších iných akciách. Čaute.